Aj, no útokov viac a viac, či v bežnom živote, či na internete, či na Facebooku, útokov proti kresťanom, proti veriacím Pána Ježiša Krista, viac a viac útokov proti Biblii. Posmechy, útoky, nenávisť, niekto by mi povedal, neháč perly sviniam, hej, biblické, no. Ja bránim pravdu a kážem evanjelium. Tak preto, aj preto robím toto video. To video bude o spasení, ale skôr, kým prejdem vlastne k téme, by som chcel prečítať, hej, napríklad jeden anonymus z YouTube kanálu, nemá tam žiadne video, nič, akurát má účet, aby mohol rýpať, samozrejme pseudonym Perún Veles, hej. No, trafil som dobre, všetko, čomu nerozumieš, pomenuješ Satanom. Ja som mu tam jasne všetko vysvetloval, hej, čo je vlastne starý Babylon, čo je pohanstvo. Jasný dôkaz tvojej hlúposti, mi píše, bezduchý otrok Boží, Satana, Jahveho, mám v prdeli. Hej. Tak najprv, čo je Jahve, hej, tak samozrejme, on to nevie. Hej, ako Ježiš pred Židmi, hej, povedal, Ježiš vyhlásil, amen, amen, hovorím vám, skôr ako bol Abraham, ja som, hej, ja som je starozákonný Jahve, hej, ja som. Židia to opäť počuli a okamžite začali siahať po kameňoch, aby ho potrestali za rúhanie a tak ďalej. No, to slovo Ježiš bolo Boh a slovo sa stalo telom, Ján 1:14-14. Dobre, z týchto veršov je jasné, že Ježiš bol vteleným Bohom. A tak ďalej, aj tých príkladov je z Biblie obrovské množstvo. To vie, tak vie. No a potom na Facebooku zase, aj no ešte čo mi potom ten pán Vedista, Anonymous, nenapísal, jaj, aby som nezabudol, zdochni. Hej, mi napísal. No, dobre. No a napríklad na Facebooku, tam sa votrel do kresťanskej skupiny Duchovní rodina v Kristu, našem pánu, istý pán Stanislav Schreiter. Hej, a posledne mi napísal. A ešte mi odpoviesť na základní otázku. Co je to spasení a co se deje s živou bytostí, když je spasená? Bez znalosti této odpovědi je celé křesťanství jen pastí na duše. Celé křesťanstvo je právě o spasení cez věru Ježíša Krista a z milosti, hej, a z milosti Božej. Nikto si nezaslúžime, hej, na základe skutkov, hej, byť spasený jedine z milosti a z viery. No a prešiel by som hlbšie k tomu spaseniu. V kresťanskom učení o spasení sme zachránení od hnevu, ktorý pochádza z Božího súdu nad hriechom. Náš hriech nás oddelil od Boha a odplatou za hriech je smrť. Rímským 6:23. Biblické spasenie sa vzťahuje na naše oslobodenie od dôsledku hriechu a preto spočíva v odstránení hriechu. Kto zachraňuje? Iba Boh môže odstrániť hriech a vyslobodiť nás od trestu smrti. Hej. Od večného zatratenia, od večnej hanby, potupy. Tam, kde bude plač a škrípanie zubov, keď každé oko uvidí nášho pána. Obrazne povedané, nikto by sa nechcel
dostať do rúk živého Boha, hej, z týchto hriešných. Budú si priať smrť, budú sa chcieť ukryť medzi skaly, budú ho nenávidieť ešte viac pri jeho príchode. Budú kričať, budú plakať a budú pobití a budú ležať ako hnoj na zemi. A pri treťom príchode, čo sa týka Božieho súdu po tisícročnom kráľovstve, pri príchode Jeruzalému, nového Jeruzalému na zem, tesne predtým ako zem, bude nová a nová obloha, tak budú spálení, spálení v ohnivom jazere. Ako keby nikdy neboli a po ich popole budú kráčať svätí. Po popole s tým, že sa na nich úplne, úplne zabudne. Ako keby nikdy neboli. Dobre, budem pokračovať ďalej. Ako Boh zachraňuje v kresťanskej doktríne o spasení, hej, to spasenie je zdarma, len skrze vieru. O spasení Boh nás vyslobodil skrze Krista. Konkrétne to bola Ježišova smrť na kríži a následné zmrtvých stanie, ktoré dosiahlo naše spasenie. Písmo jasne hovorí, že spasenie je milostivý, nezaslúžený dar od Boha a je k dispozícii iba skrze vieru v Ježiša Krista, tak ako som vravel predtým. Ešte pre tých neznalých, tých, čo rýpu. V starom zákone, podľa niektorých teológov, je Ježiš prorokovaný, čo sa aj následne stalo, viac ako 300 krát. Keby bol len 60 krát prorokovaný, tak je tam pravdepodobnosť 1 na milión tu, hej, to sú nepredstaviteľné čísla a vlastne 100% hej, čo sa týka proroctiev. No a neprijali ho tí, ktorí ho neprijali. Hej. Najprv to boli Židia, tí Židia, ktorí ho neprijali a neprijímajú ho stále, hej, stále a smejú sa a vysmievajú. Odmietajú Božú lásku. Ako aj títo rypáci, hej, z internetu. Ako môžeme prijať spasenie? Sme spasení skrze vieru. Poprvé, musíme počuť evanjelium, dobrú správu o Ježišovej smrti a vzkriesení. Potom musíme veriť, plne dôverovať Pánovi Ježišovi. To zahŕňa pokánie, zmenu zmýšľania o hriechu a o Kristovi a vzývanie Pánovho mena. Definícia kresťanského učenia o spáse by bola vyslobodenie z milosti Božej, z večného trestu za hriech, ktorý sa udeluje tým, ktorí prijímajú vierou Božie podmienky pokánia a veria Pána Ježiša. Spása je dostupná iba v Ježišovi. Ján, 14. kapitola, zacitoval by som. Citoval by som od 5. verša. Tomáš mu povedal, Pane, nevieme, kam ideš a ako môžeme vedieť cestu? A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte, aj ste ho videli. Na to mu povedal Filip, nechápavý Filip, Pane, ukáž nám Otca a bude nám dosť. Ježiš mu povedal, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma, Filipe. Kto mňa videl, videl Otca. A ako ty hovoríš,
ukáž nám Otca? Či neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slová, ktoré vám ja hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý prebýva vo mne, on činí tie skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. A jestli nie, pre sami tie skutky mi verte. Amen, amen vám hovorím, že ten, ktorý verí vo mňa, skutky, ktoré ja činím, bude aj on činiť a ešte aj väčšie, ako tie bude činiť. Lebo ja idem k svojmu Otcovi. A čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to, aby bol Otec oslávený v Synovi. Keď budete niečo prosiť v mojom mene, ja učiním. No, a možno na záver, tiež také výstižné pre toto video z konca druhého listu apoštola Petra. Vy teda, milovaní, znajúc to vopred, chráňte sa, aby ste neboli tiež spolu zavedení bludom tých bezbožných a nevypadli tak z vlastnej pevnosti. Ale rastite v milosti a známosti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Jemu sláva i teraz, i na deň veku. Amen.